Na Hasičovo vás zdraví Pepa Nitra, tentokrát ze Slovenska. Jsem tady s prezidentem dobrovolnej požárnej ochrany Slovenskej republiky Jozefem Smolnickým. Nazdar, Jožko. Pozdravujem a ja všetkých kamarádov, bratov v Česku. Jožko, my jsme se sešli v Martině. Můžeš mi říct, čím město Martin je významné pro slovenské hasiče? Samozrejme, mesto Martin, to je kolíska dobrovoľného hasičstva na Slovensku. V 1930 roku tu bol postavený hasičský dom, ktorý nám slúži dodnes. Máme v ňom umiestnenú aj odbornú školu dobrovoľnej požiarnej ochrany a v podstate tu sa vzdelávajú naši hasiči, naši funkcionári, ktorí pôsobia potom po celom Slovensku. Mesto Martin je samozrejme známe aj tým, že je tu národný cintorín, hřbitov, kde sú pochovaní velikáni Slovenska, či už od Turovcov zoberieme. A takisto mesto Martin bolo vybrané kvôli jeho spisovnému nárečiu za reč Slovenskej republiky, keď teda Štúrovci bojovali za to, aby sme sa oslobodili od rakúsko-uhorskej nadvlády. No a mesto Martin, samozrejme, radi sem chodíme všetci, pretože máme tu výborné podmienky, čo sa týka aj súťaží, aj republikových kôl a všetko možné. Momentálne sme aj na hasičskej zbrojnici, hasičskej stanici, ktorá je v podstate najmodernejšia na Slovensku svojho druhu a je tu technika, ktorá tu zabezpečuje výjazdy či už k požiarom, nehodám dopravným a všetkým možným udalostiam, hlavne čo sa týka aj diaľnice, pretože sú umiestnení v tesnej blízkosti. Ty jsi, Jožko, hovořil o tradicích slovenských hasičů tady v Martině a já bych se tě chtěl zeptat, jak hodnotíš ty tradice, jaké jsou naše společné československé? No, já si myslím, že na také úrovni a na také spolupráci asi iné štáty medzi sebou nemajú, ako máme my, slovenskí a českí hasiči, pretože sa veľmi radi stretávame na rôznych podujatiach, či už v rámci republikových orgánov, krajských orgánov a samozrejme aj tých okresných. A na mňa najviac teší, že veľmi veľa dobrovoľných hasičských zborov zo Slovenska má tzv. Tú družbu hasičmi z Českej republiky, z Moravy, okolo hraníc to prekvitá. Navštevujú sa, chodíme na oslavy, my tam, oni prídu k nám, takže toto je niečo úžasné, čo zostalo medzi týmito hasičmi počas celého obdobia aj po rozdelení republik. Ale já vím, že i ty osobně navštěvuješ Českou republiku. Samozrejme, že pokiaľ sa mi dá a je ten čas, ktorého je vždy málo, tak veľmi rád zavítam aj na podujatia, ktoré sa konajú v Českej republike, napríklad na púť na Hostín. To je tiež krásna spomienka moja, že tam chodievam vždy, keď sa konajú z príležitosti sviatku svätého Floriána, tieto púte. No a samozrejme na súťaže stretávame sa s výkonným výborom vašim, kde si vymenáme skúsenosti. A ja si myslím, že toto je práve to, čo potrebujeme, aby to dobrovoľné hasičstvo stále napredovalo, aby sme sa navzájom pozbudzovali a spolupracovali v rôznych oblastiach a takto si prajem, aby to vydržalo mnoho rokov. Josefe, ty seš hlavní představitel slovenských dobrovolných hasičů a čeští dobrovolní hasiči se teď připravují na svůj sjezd. Co bys jim vzkázal? No tak samozrejme, zúčastnil som sa už aj na valných zhromaždiach v rámci okresu, konkrétne v Uherskom Hradišti. Stretol som sa tam aj s pani starostkou Monikou Nemečkovou. No a samozrejme všetkým želám, aby mali šťastné ruky a dobrých funkcionárov, aby si vybrali, pretože úlohy, ktoré sú pred nás dávané, sú veľmi náročné a je to na ľuďoch, aby to dokázali zvládnuť všetko, aby tieto úlohy, ktoré dobrovoľní hasiči vykonávajú, vedeli poriešiť, pomôcť tým ostatným hasičom, keď potrebujú. No a samozrejme všetkým, hlavne zdravie, aby im tá vytrvalosť vydržala po celé ďalšie funkčné obdobie. Ja věřím, že vydrží a děkuji za rozhovor. Dovidenia. Ďakujem a ja a pozdravujem všetkých v Českej republike aj kamarádov Moravákov, aby sa neurazili. Ahoj.